stál pevne, v miery so sebou a svetom okolo. Sudca, ktorý je morálny, čestný, charakterný, nebude sa zaoberať bulvárom. A pán minister Harabín prekvapil opäť. Nedávno nás pán minister Štefan Harabín doslova šokoval, keď na plese medikov odhodil všetky zábrany a rovno pred našimi kamerami zatancoval tanec, na ktorý možno viacerí už dávno zabudli. Slávnu Kalinku, ktorá mu teda naozaj išla fantasticky. Toto tu hovorím verejne. Je klamár. Na severe má byť stále okolo 12 až 14 stupňov, smerom na juh bude teplejšie okolo 18 až 20. No a teraz mi dovolte, aby som privítal pána Harabína, ministra spravodlivosti, dnes má narodeniny. Dobrý večer, pán minister. Dovolte, aby sme vám odovzdali toto Lamborghini 1x24 ako takú malú pozornosť. Ďakujeme pekne. Želáme vám veľa zdravia a šťastia, krásne počasie. No a čo hovoríte na Let's Dance? Let's Dance